Cudzie jazyky nám prinášajú nové možnosti a podporujú rozvoj neuroplasticity. Každé dieťa si zaslúži kvalitné jazykové vzdelanie. Zohľadniť rôznorodé potreby v školách je však náročné. Pozrime sa, akým výzvam čelí naša Linda. Toto je Linda. Linda je tretiačka a chodí do školy s kamarátmi. Pri vyučovaní však nemá rovnaké podmienky ako oni. Písmenká sa jej zlievajú a slová často nedávajú zmysel. Hodiny cudzieho jazyka trvajú večnosť a vôbec ju nebavia, pretože sa pri nich cíti nedostatočne. Stále čítajú a učia sa slovíčka, ktoré si nevie zapamätať. Linda potrebuje most. Most rovných príležitostí, vďaka ktorému by sa mohla učiť svojím spôsobom a zamerať sa na svoje silné stránky, kde by hodiny boli flexibilné, inkluzívne a reflektovali by prirodzené procesy učenia sa jazyka, kde by sa naučila, ako sa učiť a že sa vďaka svojej snahe a vytrvalosti môže stále zlepšovať a kvitnúť. Linda nie je jediná. Denne podobným výzvam čelí množstvo detí. My ich vidíme. Sme Limbri, staviame mosty rovných príležitostí pre všetky deti. Pomôžete nám?